Toska je príbehom lásky, žiarlivosti a vášne, ale i mučenia a vraždy. Patrí medzi 10 najhranejších opier sveta. Jej 6. návrat zožal úspech na doskách Košického štátneho divadla. Toska je speváčka, ktorá miluje maliara Cavaradossiho. Do ich vzťahu však vstupuje mocný muž Scarpia, ktorý po nej túži. Začne ju vydierať, aby ju získal. Toska nakoniec Scarpia zabije, no zomrie aj jej milenec. Má to logický dej, lebo vo Verdim zomrie jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, neviem koľko už je tam mŕtvol a stále neviete, o čom je tá opera. A toto je jednoduché, rýchle, jasné. Možno, že aj preto je tá Toska taká zrozumiteľná, príťažlivá a geniálna. Veľmi som túžil spievať Cavaradossiho už roky dozadu, ale nemal som to šťastie. Predchádzajúci šéf povedal, že už som starý, už to nemám spievať a momentálne je to moja veľká láska. Tam je povedané všetko. Úžasná melódia, úžasné slova a Puccini bol génius jednoducho. Ten chytí za srdce aj toho, kto nemá rád operu. Pucciniho operu Toska uviedli prvýkrát pred vyše 120 rokmi v Ríme. Puccini bol fantastický skladateľ. Pucciniho melódie sú tak krásne, že oni budú tu večné. Veď to je dôkaz, že na celom svete sa hrá Puccini. V Toske máte vášne, máte nenávisť, vraždy a máte tam fatálnu lásku, ktorá vedie k tomu, že keď zomrie váš najmilovanejší, tak idete za ním. Príbeh, ktorý my zažívame, možno aj teraz, možno už nie sme takí tragickí ľudia, ale vášne máme aj my, takže poďte do divadla, zažijete aj inú vášeň a my tú vášeň ako keby kombinujeme trošku so snom. Katarína Jarembínská, RTVS.